5. až 7. februára zorganizovala Holíčská stredná odborná škola dopravy a služieb Dni otvorených dverí. Určená bola predovšetkým deviatakom, ktorí sa v týchto dňoch rozhodujú, kam ďalej po skončení základnej školskej dochádzky, ale tiež rodičom a ostatným záujemcom. Cieľom podujatia bolo prezentovať všetky študijné a učebné odbory, ako aj možnosti mimoškolskej činnosti. My sme žiaci informačných systémov a služieb a prezentujeme tú prácu s 3D tlačiarňou a 3D skénermi na predmete grafické systémy. A učíme sa tu pracovať v programe ProCCAD, kde si môžeme navrhnúť nejaký predmet a následne ho vytlačiť aj v 3D tlačiarni. A máme nový 3D skener, pomocou ktorého si môžeme naskenovať zložitejšie objekty a následne ich vytlačiť, napríklad ako pohár na stole. Prezentujeme tu program Erasmus+, čo vlastne poskytuje naša škola študentom, kde môžu sa dostať do veľa zaujímavých krajín, úplne zadarmo samozrejme, a môžu tam stretnúť veľa nových ľudí, hlavne sa zlepšiť teda v tom danom jazyku. Je tam asi 5 krajín, rôzne Slováci, Češi, Maďari, Rumuni a samozrejme musia komunikovať aj nohami a rukami, ale musia. Škola s takmer 70-ročnou históriou poskytuje v súčasnosti vzdelanie v troch študijných odboroch s maturitou: technika a prevádzka dopravy, informačné systémy a služby a hotelová akadémia. Zameranie predovšetkým na praktické zručnosti ponúkajú 4 učebné odbory s výučným listom a s možnosťou maturitnej nadstavby: autoopravár, autoelektrikár, kuchár a čašník. V týchto odboroch, ako aj v odbore hotelová akadémia, majú žiaci možnosť pripraviť sa na výkon budúceho povolania prostredníctvom duálneho vzdelávania. Na našej praxi v cukrárni robíme tieto belgické pralinky vlastne z belgickej čokolády. Tvoríme ich tak z zaočkovanej čokolády, ktorú si predom pripravíme, vlastne, ktorú roztápame a plníme to všelijakými rôznymi náplňami. Tam môžete vidieť tie naše pralinky niektoré, je tam aj hentá krásna čokoládová fontána. Mať to nejaké zákusky, ktoré vlastne sa väčšinou dávajú do tej reštaurácie menom Kolegium, a vlastne všetko to robili naši žiaci tejto školy. Budeme flambovať ovocie dneska a to flambovanie je zložitý spôsob obsluhy. To pripravujeme pred zrakom hostia, tým dokončujeme jedlo a pridávame tam 40% alkohol. Najprv si tam spravíme skaramelizovaný cukor, pridáme maslo, ovocie, tam si dáme ten rum, nakloníme pánvicu, aby sa nám tie výpary z toho rumu od toho ohňa chytli. Sa nám spraví taký krásny plameň a má to potom lepšiu chuť a aj lepší vzhľad. Na tomto dni otvorených dverí prezentujeme priamo našu školu SŽ Holíč. Ukazujeme tu priamo hotelovú akadémiu, študijný odbor a pripravili sme si pre študentov 9. ročníka základných škôl miešané nápoje, ktoré môžu vidieť, ako pripravujeme. Organizáciu Dní otvorených dverí mali aj tento raz vo svojej réžii študenti. Pod dohľadom učiteľov ukázali návštevníkom priestory školy, zaviedli ich do učební i odborných dielní, názornými ukážkami bližšie predstavili zameranie a náplň jednotlivých odborov. V rámci Dňa otvorených dverí máme tu aj naše 3 slávnostné tabule. Jednu máme vo štýle svadby, druhú máme našu čajovú tabulu a tretiu máme banketovú, ktorý ste banket mohli aj vidieť. Sú to moji spolužiaci, sme druháci hoteláci a predviedli sme vám ten banket vo forme zložitej obsluhy. Súčasťou programu štvrtkového Dňa otvorených dverí bola aj slávnostná prezentácia publikácie nazvanej Významné osobnosti Trnavského kraja pohľadom študentov SŽ Holíč. Spolu so žiackými autormi jednotlivých príspevkov a ich rodičmi sa na podujatí zúčastnilo viacero hostí. Poslanci Národnej rady i Trnavského kraja, predstavitelia mesta Holíč a okolitých samospráv a ďalší. Brožúru, ktorá vznikla na základe podnetu Trnavskej župy ako zriaďovateľa školy, bližšie predstavil jej editor a jeden z pedagógov Peter Mráz. My sme žiakom načrtli ideu pozorujte svet okolo seba, hľadajte niekoho, kto pôsobí inšpiratívne, kto pôsobí ako človek,
ktorého je hodno nasledovať. Nekázali sme žiakom, aby to bol konkrétny človek, mohli si vybrať slobodne. Niektorí siahli po človeku z vlastnej rodiny, iní siahli po človeku z príbuznej profesie, ktorú študujú. Ďalší siahli do minulosti, do našej histórie a pátrali v hlbinách dejín. Každopádne každý z nich zostavil text, ktorý je založený na rozhovore so žijúcou osobnosťou, prípadne na informáciách s osobnosťou už nežijúcou. Prostredníctvom rozhovoru sa snažil dopátrať, čomu sa konkrétny človek venuje alebo venoval, prečo si vybral dané povolanie, čo vo svojej profesii dosiahol, aké boli jeho vízie, túžby, sny a plány, aká bola realita, ku ktorej sa dopátral. Napokon sme jednotlivé rozhovory zosumarizovali do zbierky textov a ja ako editor jednotlivých textov som ich zostavil do podoby publikácie Významné osobnosti Trnavského kraja očami študentov Strednej odbornej školy dopravy a služieb Holíči. Kniha bude využitá nielen na prezentačné účely, ale tiež v školskej praxi ako pomôcka pre vyučovanie regionálnej výchovy, najmä v rámci hodín dejepisu a občianskej náuky. Ako jeden z pamätných darčekov ju vedenie školy venovalo hosťom slávnostnej prezentácie.